Za oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu by som vás chcela pozvať na nasledovné podujatia. Divadlo pri pekárni pri oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica vás pozýva v sobotu 21. apríla o 17. hodine do kultúrneho domu v Žarnovici na reprízu veselej frášky autora Jiřího Brambala s názvom Útek z väzenia. Vstupné na predstavenie je 2 eurá. Predpredaj vstupeniek je od pondelka 16. apríla v Mestskej knižnici v Žarnovici, kde môžete aj zatelefonovať a rezervovať si lístky na telefónne číslo 045 321 24 20 alebo si lístky môžete zakúpiť priamo v deň konania predstavenia od 16. hodiny vo vestibule Kultúrneho domu v Žarnovici. Ďalším podujatím, na ktoré vás chcem srdečne pozvať, je už tradičné podujatie Stávanie mája, ktoré budeme mať 30. apríla o 16. hodine v parku na ulici Andreja Sládkoviča, kde bude postavený centrálny máj. Pripravený je samozrejme aj kultúrny program, ktorý bude popredkávaný ľudovými piesňami a tancami detí zo súboru Prvosienka, speváčok z Prameňa, študenta strednej odbornej školy Michala Štaubnera a folklórnej skupiny Skopaníc. Stavanie mája v mestských častiach, ktoré organizujú ich občianske výbory, je naplánované v Revišskom podzámčí o 17. hodine 15. minúte, o 18. hodine 15. minúte v Žarnovickej hute a v Lukavici o 19. hodine 15. minúte. Všetci ste srdečne vítaní. V mesiaci apríli sa nám podarilo opäť zorganizovať celoslovenskú súťaž žiackých kapiel základných umeleckých škôl pod názvom Žarnovické pódium. Bol to už tretí ročník, ktorý sme teda organizovali spolu s mestom Žarnovica. A na tomto treťom ročníku sa nám prihlásilo zatiaľ najväčší počet kapiel z celého Slovenska, v počte 16 kapiel. A dokonca jedna bola aj z Českej republiky, čiže vlastne táto súťaž už nadobudla taký medzinárodný rozmer. Na tejto súťaži našu školu, základnú umeleckú školu, reprezentovali dve kapely, a to jedna v kategórii do 15 rokov, kapela Limetka, a jedna v kategórii nad 15 rokov, kapela s názvom Stratený bubeník. No a kapela Limetka v tej kategórii do 15 rokov sa umiestnila na krásnom treťom mieste a dokonca dostala od poroty aj cenu za autorský počin, pretože reprezentovala školu vlastnou tvorbou, vlastnými skladbami, vlastnými piesňami aj vlastnými textami. Za tento úspech by som rád pogratuloval kapele Limetke, takisto aj pánovi učiteľovi Daliborovi Zmorajovi, ktorý ich vynikajúco pripravil na túto súťaž, a zároveň by som mu aj poďakoval za to, že túto súťaž sám organizačne veľmi dobre zvládol. V hudobnom odbore sa tento mesiac pripravujeme na niekoľko súťaží. Najbližšia nás čaká na základnej umeleckej škole v Novej Bani, a to 25.4. Bude to klavírna prehliadka, kde nás budú reprezentovať naši žiaci z klavírneho oddelenia. Ďalej to bude akordeónová súťaž takisto na základnej umeleckej škole v Novej Bani, a to 2.5., kde nás budú zase reprezentovať naši žiaci z akordeónového oddelenia, a takisto naši žiaci z gitarovej triedy, tento rok z gitarovej triedy nás budú reprezentovať na gitarovej súťaži v Ružomberku, a to 19.4. Tento mesiac takisto máme interné koncerty, a ten najbližší sa bude konať už teraz v stredu 18.4. tu v základnej umeleckej škole v Žarnovici v hudobnej sále, a to o 16.00. No a takisto žiaci nášho výtvarného odboru posielajú pravidelne svoje práce na rôzne celoslovenské a medzinárodné súťaže. Takže ja by som si dovolil spomenúť súťaž základných umeleckých škôl, ktorá sa konala v Lučenci 23.3.
kam sme posielali svoje práce, naše práce, teda práce našich žiakov z výtvarného odboru. A z tejto súťaže nám už prišlo vyhodnotenie. Na tejto súťaži sa v striebornom pásme umiestnila naša žiačka Nela Samantha Kolinková a v bronzovom pásme získali ceny Simonka Kopecká a Lea Čákovská. Dievčencom touto cestou gratulujem a takisto gratulujem aj pani učiteľke Katke Bobišovej a Zuzke Komendovej za vynikajúcu prípravu. Takisto nám prišli práce z... Vlastne to nám ešte neprišli, ale naši žiaci posielali svoje práce do Zúšky v Banskej Bystrici a tam sa konala súťaž pod názvom Malovaná Zúška. Bol to 14. ročník, na vyhodnotie čakáme. Takisto čakáme na vyhodnotenie z výtvarnej súťaže My sa nevieme sťažovať na hlas, ktorá sa konala v Banskej Štiavnici. A tento rok sme poslali opäť naše práce, teda práce našich žiakov výtvarného odboru na medzinárodnú súťaž do Číny. Vážení občania, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrúbení dane z nehnuteľností, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na rok 2018 si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici v klientskom centre v termíne v pracovných dňoch od pondelka 30. apríla do piatka 4. mája v čase od 7. hodiny do 16. hodiny, v stredu v čase od 7. hodiny do 16.30 a tiež v sobotu 5. mája v čase od 7. do 11. hodiny. V tomto čase môžete navštíviť klientské centrum, prevziať si rozhodnutia osobne do vlastných rúk a zároveň zaplatiť dane a poplatok, a to buď v hotovosti, alebo aj bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu priamo v klientskom centre. Rozhodnutia budeme odovzdávať len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda len osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia po predložení občianskeho preukazu. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť odovzdať osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Daň za psa bude vyrúbená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená na rozhodnutí a je stanovená nasledovne. Daň za psa je splatná v celkovej sume naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti do výšky 34 eur je splatná naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti v sume vyššej ako 34 eur je splatná v dvoch rovnakých splátkach, a to prvá splátka do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka do 30. septembra 2018. Poplatok za komunálne odpady je splatný za rovnakých podmienok, ako sú stanovené pri dani z nehnuteľnosti. 17. apríla v utorok prebehne v školskej jedálni základnej škole na ulici Fráňa Krála matematická olympiáda pre žiakov 6., 7. a 8. ročníka. Táto olympiáda bude zároveň poslednou olympiádou z vedomostných olympiád v školskom roku 2017-2018. Ďalej nás ešte čakajú hlavne fotbalové okresné súťaže, a to 19. februára na multifunkčnom ihrisku v areáli základnej školy sa odohrá okresné kolo vo futbale mladších žiakov a 25. apríla takisto v priestoroch multifunkčného ihriska v Žarnovici sa odohrá už 20. ročník
fotbalového stretnutia McDonald Cup, kde sa stretnú deti, hlavne chlapci, teda prvého stupňa základných škôl v okrese Žarnovica. Tieto dva termíny, ktoré som hovorila, 19. a 25., nie sú záväzné, nakoľko ak bude nepriaznivé počasie, tak sa tieto fotbalové zápasy budú presúvať možno o jeden deň podľa počasia, ktoré vlastne bude aktuálne na ten deň. Už 7. ročník jarného volejbalového turnaja sa uskutoční v sobotu 21. apríla v telocvični strednej odbornej školy v Žarnovici. Ak sa chcete prihlásiť na tento turnaj, tak sa poponáhľajte, pretože maximálny počet družstiev je 8 a čoskoro už nebude možné prihlásiť sa. Okrem volejbalu vás tento mesiac pozývame ešte aj do kina, a to na úspešnú komiksovú komédiu v podaní Deadpoola a jeho reálneho zobrazenia života superhrdinov. Vidíme sa v piatok 27. apríla o 19. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici. Okrem iného nás stále môžete zasielať nominácie do ankety Mládežník roka 2018. Všetky informácie nájdete na webe alebo na našich sociálnych sieťach. Len dôležité je dodržať termín, a to od 16.3. do 16.5. Mesto Žarnovica, Mestský úrad Žarnovici organizuje spoluprácu s Mestským podnikom služieb Žarnovica SRO zber objemného odpadu pod názvom Jarné upratovanie. Tento zber objemného odpadu je vlastne určený pre občanov mesta a mestských častí. Jarné upratovanie prebiehalo najskôr v mestských častiach, a to v dňoch 13. a 16. apríla. A tento týždeň bude prebiehať jarné upratovanie priamo v meste Žarnovica, a to od piatku 20. apríla do pondelka 23. apríla 2018, vrátane pondelka. Taktiež každý rok vlastne sú rozvrhnuté stanovištia, kde sú umiestnené veľkokapacitné kontajnery, kam môžu občania mesta odovzdávať objemný odpad. Takže môžem ich vymenovať. Kontajnery budú umiestnené na uliciach Petra Jilemnického. Je to vlastne zelené priestranstvo smerom k materskej škole Petra Jilemnického. Ďalej je to ulica Ludovita Štúra. Je to vlastne trojuholník nad výrezom pri zberných nádobách, ktoré sú určené na triedený odpad. Ďalej je to tiež Ludovita Štúra. Je to na priestranstve pri rodinnom dome súpisné číslo 759. Ale tu bude upozornený kontajner umiestnený len jeden deň, a to v pondelok 23. apríla. A taktiež ešte si dovolím upozorniť, aby biologicky rozložiteľný odpad pri tento kontajner neukladali, ale ukladali ho vlastne pri zberných nádobách na triedený odpad nad výrezom. Ďalej je tu ulica Nová, je to tiež nad výrezom pri rodinnom dome súpisné číslo 735. Ulica Februárová, tu opäť bude umiestnený kontajner jeden deň, tiež v pondelok 23. apríla 2018. Ďalšími ulicami sú ulica Horonská, to je začiatok ulice, ulica Sandrická, je to vlastne pri závode SAD, ulica Dolná pri bytovom dome, súpisné číslo 828, to je za kultúrnym domom pri vjazde ku garáža. Ďalej je to ulica Mierová pri bytovom dome, súpisné číslo 831, Frane Krála križovatka k základnej škole a križovatka pri verejnom detskom ihrisku. Potom je to ulica Klakovská medzi bytovkami, súpisné číslo 882 a 881 a v blízkosti bytovky súpisné číslo 876. Kontajnery budú umiestnené aj na uliciach Slobody, a to v dolnej časti pri cintoríne a na konci ulice Slobody za posledným rodinným domom. Na ulici Májovej budú kontajnery tiež dva. Prvý kontajner bude umiestnený pri rodinnom dome súpisné číslo 290 a na konci ulice Májovej. Na ulici Partizánskej bude umiestnený kontajner na priestranstve pri pohostinstve Black and White. Na obráncu mieru tam bude kontajner umiestnený na jej konci, teda na konci ulice, a na ulici Tehelnej na jej začiatku. Touto cestou by som teda chcela ešte upozorniť občanov, ktorí sa vlastne zapoja do tohto jarného upratovania, aby do veľkoobjemových kontajnerov nevhadzovali nebezpečný odpad.
taktiež nevyhadzovali drobný stavebný odpad a pneumatiky. Taktiež žiadame občanov, aby biologicky rozložiteľný odpad, ako sú konáre so stromom a kríkov, ukladali vedľa kontajnerov. A zároveň nábytok, ktorý vlastne budú dávať do veľkokapacitných kontajnerov, aby rozbili na menšie časti. Taktiež prosíme občanov, aby počas jarného upratovania udržiavali v okolí zberných nádob poriadok a za spoluprácu vlastne počas jarného upratovania vopred ďakujeme. Ani sme sa nenazdali a už máme 3/4 školského roku 2017-2018 za sebou. Dňa 12. apríla sa uskutočnila hodnotiaca pedagogická rada, kde boli hodnotené výsledky žiakov za 3. štvrt rok tohto školského roku. K tomu 12. aprílu navštevuje našu základnú školu 477 žiakov, čiže už došlo k určitému pohybu, žiaci sa nám odsťahovali, prisťahovali, takže v podstate celkový počet žiakov, ktorí boli hodnotení na pedagogickej rade, bol 477, z toho na prvom stupni bolo 220 žiakov a na druhom stupni 257 žiakov. Z celkového počtu 220 žiakov na prvom stupni prospelo 216 žiakov, neprospeli 4 žiaci. Čo sa týka výchovných opatrení, boli dané výchovné opatrenia iba napomenutia triednym učiteľom a pokarhania triednym učiteľom. Žiadne riaditeľské pokarhanie nebolo. Na hodnotiacej pedagogickej rade sa neudeluje žiakom znížená známka zo správania. Na druhom stupni z celkového počtu 257 žiakov nám prospelo 222 žiakov, neprospelo 35 žiakov. No a bohužiaľ 18 žiaci boli, 18 žiakom bolo udelené riaditeľské pokarhanie. Čo sa týka dochádzky žiakov, hodnotila sa teda dochádzka žiakov, ospravedlnené, neospravedlnené hodiny. Čo môžeme byť pomerne radi, máme veľmi nízky počet neospravedlnených hodín, a to celkové za celú školu 181 hodín. Na prvom stupni bolo neospravedlnených 18 hodín a na druhom stupni to bolo 163 hodín. Hlavnou udalosťou týchto dní posledných bol zápis žiakov do prvého ročníka, ktorý sa uskutočnil 10. a 11. apríla. Na zápise žiakov do prvého ročníka sa zúčastnilo celkové 48 žiakov, z toho dvaja rodičia dvoch žiakov požiadali o odklad školskej dochádzky. No a vlastne do prvého ročníka nám postúpia aj všetci žiaci, ktorí navštevovali v tomto školskom roku 2017-2018 prípravný ročník. Čiže celkové navštevovalo 6 žiakov. Jeden žiak, keďže bol z Novej Bane, bude navštevovať prvý ročník na Novej Bani a ostatní 5 žiaci postúpia do prvého ročníka v Žarnovici. Takže predpokladáme, môžu nastať ešte určité zmeny, môžu nastať ešte určité rozhodnutie o odklade rodičov, keďže teda rodičia boli nerozhodní, ale ten počet žiakov, ktorý nastúpi do prvého ročníka, bude minimálne 48, čo predstavuje vlastne, čo je počet žiakov na 3 triedy, pretože minimálny počet žiakov v prvom ročníku je 11 a maximálny počet žiakov v prvom ročníku je 22. To znamená, že otvoríme pravdepodobne 3 triedy prvého ročníka. No, ďalej by som vás chcela oboznámiť s výsledkami našich žiakov na súťažiach. Takže prebehli v tomto období súťaže matematické, a to okresné kolo matematickej súťaže Pythagoriáda, kde naši žiaci skončili nasledovne. Sú to žiaci, ktorí všetci boli úspešnými riešiteľmi okresného kola matematickej Pythagoriády. V Pythagoriáde žiakov 4. ročníka na 4. mieste skončil Jakub Kukučka, 5. ročník, 3. miesto Vanda Lošonská, na 4. a 5. mieste sa umiestnili Andrea Pavolová a Elečka Kotrusová. Na ďalšom mieste sa umiestnil Samuel Miller. Zo šiestakov na 3. mieste v okresnom kole skončila Silvia Trusiková. Pythagorie žiakov 8. ročníka na 3. mieste Petra Sucha a na 5. mieste Samuel Maslen.
No, ďalej prebehla súťaž Matematický klokan. Úspešnými riešiteľmi tejto súťaže sa stali za žiakov 5. ročníka Richard Maslen, ktorého percentil bol 90,90%. Je to celoslovenská súťaž, to znamená, že vlastne 90,90% žiakov celého Slovenska sa umiestnilo za ním. To znamená percentil. Potom ešte vynikajúcim a úspešnou teda riešiteľkou bola Eliška Kotrusová, ktorej percentil bol 82,4%. Zo šiestakov to bola Miriama Kosejová, ktorej percentil bol 88,3%. No a zo žiakov 8. ročníka Petra Suchá, percentil 92,9% a takisto Krištof Debnár, ktorý mal takisto percentil 92,9%. Prebehli aj súťaže športové, a to bolo súťaž vo volejbale, okresné kolo. Dievčatá naše skončili na prvom mieste, aj chlapci skončili na prvom mieste. No a zúčastnili sa aj majstrovstie v regiónu. Naše dievčatá skončili v regionálnom kole na druhom mieste a chlapci skončili na prvom mieste a postúpili do majstrovstiev kraja. No a na týchto majstrovstvách kraja chlapci v Detve skončili na 6. mieste, čo sú veľmi pekné výsledky. Ďalej na našej škole prebehlo aj okresné kolo vo vybíjanej dievčat, kde naše dievčatá skončili na druhom mieste. Ďalšie súťaže, ktorých sa naši žiaci zúčastnili, bol Hviezdoslavov Kubín. Bolo to obvodné kolo v recitácii poézie a prózy. No a prebehlo na našej škole obvodné kolo, kde v prvej kategórii prvé miesto získal Jakub Kukučka v poézii, v druhej kategórii Ema Medovičová získala druhé miesto v próze, no a v tretej kategórii William Šlosiar druhé miesto v próze a Eliška Forgáčová tretie miesto. Žiaci, ktorí sa umiestnili na prvom a druhom mieste, postúpili do okresného kola, no a ktoré takisto sa uskutočnilo na našej škole. No a v prvej kategórii Jakub Kúčka skončil na treťom mieste, v druhej kategórii Ema Medovičová na druhom mieste a v tretej kategórii William Šlosiar na treťom mieste. Z týchto žiakov, ktorí sa umiestnili na prvých troch miestach v okresnom kole, postupovali žiaci na prvom a druhom mieste do regionálneho kola, kde v druhej kategórii Ema Medovičová skončila na druhom mieste v próze.